Takže čus, a dneska no, teraz si dám ten opening, čo som slúbil, no, neviem, či som slúbil, ale dám si tu opening 10 častiek. Musel som hrať, neviem ako dlho, aby som získal tu 10 častiek, ale dobre. Opening 10 častiek. Tak je môj. Drahota mu. Dobre, druhá častka. Dobre. Tretia. Zase tento. Toto je vzácne, to je za 500 gemov. Drahota mu. To je za 500 tiež, ale ja to mám za tak. Aj, ten čo tam bol, tak to bol za 1000. Dobre. Keď mi padol nejaké také, čo ja hovorím, také legendary skin, to sú tie, čo dávajú damage a pritom sa healujú. No. Tento skin, tento spiritonový skin, ten čo tam mi dáva 500 drahokamov, tak ten, on v skutočnosti stojí 2000 gemov. On to dáva 4 krát menej, ale 2000 gemov. Tento stojí 1000. Tento čo tam svietil. Tento čo svietil. Ešte nejaký dobrý skin. No zase nie. Ale Voltaic skin, ten čo dáva elektriku, ten mi nepadá. No 3 skiny rovné. A tento na to skin. Je to 10 truhlí, tak to naozaj verte mi, ja by som si to nekúpil ani v živote. Tam 10 truhlí za 12 €. To ako keby ja som teraz dostal 12 € zadarmo. Ne, určite, tak to by som si nekúpil. Ukážte, koľko mám gemov naspäť, super, to je výborné. Môžeme si kúpiť rovno ďalší skin. A ešte jeden posledný skin mi chýba. Jeden posledný skin. A je koniec. Dobre, už nechcem veľmi natáčať. Takže zatiaľ je koniec. Čus.